So štírim i dlhým aplauzom na stojaco i okreme vyraženýma emocijami publiky sobotu večer na sceni kulturnog doma u dakedišnjim Keresture, odnosno Zemplínskej teplici, Ruski narodni teater Petro Riznič Ďaďa zakončil trodňovú turneju u Slovackej, u čijih ramikoh ansambl predstavi Vona nevinovata Eugena Kočiša, ktorú režíral Michajlo Zazuljak, nastúpal i u Prešove i u Kladzanoch. Ansambl Ruského národného teatru všade bol štíro dočekaný, publika u všetkých troch mestoch bars dobre, emotívno i s pochvalami ansamblu prilapela predstavu, vyznačujúci jej aktuálnosť, a tomu doprinesol i fakt, že pre bars podobnú bešedu nebulo jazyčnej bariéry. Členi ansambla še u všetkých troch mestoch stretli so svojima prijateljami, bešedované o daljším sotrudnictve, a u dakedišnjim Keresture naščiveli i osnovnu školu, grekokatolícku i rimokatolícku cerkvu i muzejnu zbírku. Tota turneja po 6 rokoch pauzy vytvorena dzekujúci namenským sredstvom za Ruski národný teater z Nacionálneho sovitu Rusnácoch a týži sporozumenju o medziregionálnym sotrudnictve autonómnej pokriny Vojvodiny i Prešovského samoupravného kraju.